I'm gonna love you. Także Damian, pani mi odwiedza, powiedziała, że ja koniecznie z moimi dobrymi słuchawkami normalnymi, z moim mikrofonem krasnym, żeby tu spieć do sarkastyką. Jo! Dneska to bude defuzal. A zaspomíname si na staré časy, jak jsme ještě byli retardovaní, ale teď jsme nyní retardovaní. To ještě uvidím. Má tu svou mamu, poslouchám. Má tu... Kolko máš káblou? 4, takže je tam nějaký zelený. Aha, 1. Je tam nějaký modrý. 1. Je tam nějaký bílý. Nie. Tak odstrihni 3. Tlačítko. Tlačítko. Bielý abort. Bielý abort. Stlač to tlačítko 4krát a hornú šípku. Nie. What? Biele abort. Bra. Opak 4 krát hore a 1 krát tlačiť? Nie. Skús 3 krát stlačiť tlačítko a šipku hore. Zas biele tlačítko. Je to na ten. 4 krát hore. Iba? Nie. 4 krát stlačiť tlačítko a hore. 1 krát. Ešte raz, čo? Ja som na také farbičky asi čísla, alebo ty... Dobre, je... Aké farbičky tam máš? Červenú a ružovú. Výsledok je 7. Ideme ešte pre istotu jedenkrát easy. No dobre. Okay. Aha, dobre. No, ja koľko káblov? Je tam červený. Nie. Tak ostrihni prvý. Tlačítka, bielý a bod. No tak, 3krát a hore. Rozdoval ty farbičky. No. Svetlomodrá a zelená. No, dobre, 16. Takže 4 čísla answer, to budú asi písmena, čo? To budú tak to z čísel musíme spraviť písmena. Ako nie 4 čísla, ale ako... A to je hard, počkaj. Však to sme vedeli, to bolo úplne easy. Ako to je ešte raz. Ako 4 čísla, ako také, že 63, 61, 70... Jaj! To myslíš, dobre, tak to je easy, no hovor, hovor mi ich. 63, 61, 70... Nie, pomaly, pomaly! Kac, C a T S, ako mačky, C a T S. Dáme medium a zistíme, čo nevieme. Holy shit! Koľko je tam káblov? Sú tam káble. Dobre, je tam červený? Nie. Tak odstrihni prvý. Je tam červený? Áno. Je tam bielý? Nie. Je tam modrý? Áno. Odstrihni posledný. Dobre,
čím začneme? Asi tlačítkom, nie? Čo to? No. Červené detonate. Dvakrát. Je tam ďalšie tlačítko, či nie? Nie, zdá sa tam tí paličky, ktoré svietia a nesvietia. Nedaj mi dačo ľahšie teraz, na začiatok. Tak, písmena do čísel. Jaj, sú tam dva páry, sú tam, hento, čo som hovoril s tými písmenami, sú tam dva páry, dvoj písmen. Áno. No. Dva páry, dvoch písmen, no, takže, oho. Aké tam máš? Dobre. G, I. OK. D, C. OK. OK, 1836. Počkaj. No dobre, 1836. Ja to úplne to isté. Ja to no, a... Len C, no. C-A-A-A-E. Aj. 994. 994. Ja poviem na tej čiarky, ktoré svietia a nesvietia. 30, 30, 30, 30! Dobre, nehovor, je tam červený? Nie. Prvý odstrihni. Dobre. Tlačítko. Tlačítko modré detonate. Jedenkrát a šipka dole. Biele detonate. Štyrikrát šipka hore. Dobre, mám to. Dobre, 57. Čo, ja neviem, ja z toho sa najprv prečítať, že čo to je. Tak, dobre, som to skápala. To bolo 50 sekúnd podľa teba, hej? Ale tak je to zrýchlené, no dobre. Káble, koľko? 4 káble. Takže je tam zelený. Je tam modrý? Nie. Vystrihne druhý. Dobre. No ďalej. Teraz tlačítka. Easy. Tam boli úplne tí isté, čo predtým. Ale že úplne. Dobre. Lebo to nejde a zelené detonate. Dobre, nevyvinaj čas, ďalej. Tvoja babka je prehýbila. 60. Dobre, dobre, hovor ďalej. Hexadecomat. Neviem, ako sa to volá. Hovor. 67, 61, 73. G, A, S, S. Teraz. Čo svieti, nesvieti. To si opakujem. Dobre. No. Koľko ich svieti dokopy? 6. 6 ich dokopy svieti. Bra. Ale ja to nemôžem, ja neviem. Bolo 6 zapätých od 1 do 6. A tam bolo napísané, že ak je 1, 2, 3 svieti, tak to, ak svieti 1, 2, 3, tak stlačte 5 krát. Ak svieti 1, 2, 3, 4, stlačte 6 krát. Ak je viac ako 5 zapaty, stlačte 8 krát. Tak ktoré z toho si mám vybrať? Poď media.
Aha, dobre, už viem, ako, aha, dobre, už chápem, dobre. Čo? Dobre, už chápem, môžeš vybuchnúť, už viem, prečo, už viem, ako, vybuchnúť. Čomu niečo, ale ja nechcem vybuchnúť, ale to je s tými farbami, čo blikajú, čo si nevedel. Čo, ktoré si dal, tie, čo je tam, dve čísla, dve písmena? Áno. Dobre. Počkaj, ja si to prečítam. Á, dobre. Dobre. Takže. Toto je druhá správa pre tvojho budúceho ja, že ak to edituješ v septembri, predpokladám, že koncom mám. Čo tu? Natáčem to od 31.8. do 4.9. Povedz mi tie dva čísla. 96. Dobre, to je... Už by sme mali vedieť celý médium. Takže, tri dôtiky. Je tam červený. Áno. Je tam modrý. Áno. Á, takže ostrih je posledný. No. Svieti, nesvieti, okej, hovor. Prvá nesvieti, tretia nesvieti, piata nesvieti, siedma nesvieti, druhá svieti, štvrtá svieti, šiesta svieti. Druhá svieti, štvrtá svieti a šiesta, čiže siedma nesvieti? Nie. Dvakrát klikni červené. DB, HF, dva páry, á, dobre, no. DB, HF. DB, HF, OK. 115. Úplne to isté, len D, G, B, G. DG, BG. Je to 936. A teraz to, čo sme mali v prístupe. To, čo prikáda. Let's go! Statistiky naše, konečne. Konečne medium. Kamal, čo bude na hard? Skúsme dať hard, naučíme sa nové veci. Je, okej. Okay. Naučíme sa nové veci. Koľko minút je na hard? Červený detonate, koľko? Rýchlo hovor! Je jeden, nie, dva dole. To som si pamätal z hlavy. Toto bude asi ľahké. To je asi nejaká jednotka. Poďme hard. To má pose! To je hard, mi chceš povedať. Tam obeď. Aby som si mal teraz počítať, koľko toho tu je, tak... 19, ja to vidím. Toto je...
To je insane. Nie, to je Q. To je asi najťažšie, že brá. Kámo, to čo je? No, poďme sa. Resetni sa. OK, takže jak sa vám tento diel páčil, nezaujete like, odberám svoje určite ďalšie videá. Takže čau.